Tak pojď zajtra, vydáš si nástrak a tak půjdeš na stage. Tak to pojďem. Byla bych dost čokoládová, ne? Abo tak to nechaj na pol tvára, na druhou polku si nechaj, budeš zajímavější, já skoro si tě všimnu. To bych jsem teda vynikla, ti povím. Tak to určitě. Uši? Trošku náhle fóza. Dobré, může být. Tak to teda nejsi vysvětlo. Uvidíme, na koľko sa použijú tieto zabery, ale skúšame vlasy. Je deň pred súťažou. A skúšame, ako to ráno urobíme. Dajme. Počkať, pravá ruka. Teda ľavá ruka. Ešte? Fú, jaké má svaly. Jak ti to tam odstávalo. Vynikajúco. Dobre. No, bluzinka už má make-up. Hotový, už len mihalnice. A doupravíme to tam, na hale. Ideme rýchlo urobiť vlasky. Áno, podľa mňa je 7.50. O chvíľku musíme ísť domov. Výborne. Stíhame? Nie. Nestíhame. Ja neniem na súťaž. Nie? Nie. Na akú súťaž ja idem, čakám, som skončila. Ty už si v dôchodku. Tam som na ťažkom dôchodku. No. To beru. Beru všetko. Ešte. Blúzy? No. Zistiť, čo všetko na všetko. Na všetko. Kontrolovali sme to. Áno. To je. Počkaj, to nevieš, že to ešte raz ukrovalo. Čakáme na registráciu. Dostala som pol milióna pred súťažou na aspoň. Spokojná? Dobre som si vyťahla. Však mi nebudem potrebať ešte. Čekujeme formu. Posielať samozrejme formu. Jak to bude vyzerať takto. Tak bude spoko. Ešte tu tlaka tá usmenu. Ej, na zadku. Ale nevadí. Doladíme. Pumpujeme. Trošičku. Rozsvíčka z fú. Veľmi dobré. A vlastne teraz pôjdu kulturisti, ktorí už idú a potom ide naša blúza. Hej. Čo myslíš? Tešíš sa? Ano. Po troch rokoch? Dávaj, čo to nie. Buď prepadak, alebo dobre. Na tejto pohárovej súťaži, nazvanej Differentka, 2022, tu v Trebišove dievčatá práve teraz, presne tak, za vášho potlesku nastupujú na pódium a ideme sa venovať eliminačnému kolu v kategórii bikini, fitness. Poprosím, podiel rozhodnutie, aby vedeli pozície. Vľavo, dievčatá, 10, 14. Oficiálne nám potvrdili čo? Že máme ženy finále 264. To bude rád ten pohár, neviem či tam je teraz vidieť, ale to je... Asi nie. Možno potom. Je. Yeah. Tam ten pohár
který zmyslel tam ten. Slyšel jsem tam počet soutěžících na 24 dělčat, 15 juniorky, 266 cm. O to horší z výběru, samozřejmě, o to náročnější, ale nevadí, že samozřejmě něco ta rady vás vidíme na pódiu, to je úplně v pohodě. Nečekujeme se, že při takovém počtě už je nějaký jeden plus unikne, takže to je tak celkem v poriadku na tuto chvíľku, navyše je to len nejaká jednoduchá strata času a nerad by sme to riešili systému, že vy trénujete a potrebujete sa úplne náročným prípravám a potom nebudete mať šancu sa prezentovať na pódium, to by asi bol celkom v poriadku. Teraz je vlastne celkom 23 v tejto kategórii juniorky Bikini Fitness 166 cm. Práve v tomto momente začína posledná eliminácia. Poprosím opravovat postoje. 11, 15, 4, presvetlilo ti hlavu, môže byť a ideme to vyhrať. Mám Zuzkine ponožky. Je to vynikajúce, tak výherné jedlo. Čo máš, kutí, sladko, kutí, čo máš ty za omáčku? Barbecue. To ti kutí? Tam je nie, tam je nie, tam je nie. Má najdobrejšie. Sofinka a jedlo. Je sladko, kyslo iba s nuggetkami. Ale? Zlepšila som sa, už mám iba 6 nuggetiek na veľký a omáčku. Kedy si som dávala riadu bomby. Skončila si šichta. Čo by som povedala k celému tomuto dobrodružstvu? Ja ani sama neviem.
ale jednoznačne viem, že ešte pár mesiacov dozadu som si nebola istá, či sa pripravím, ale oplatilo sa vytrvať a neviem úplne, čo by som k tomu povedala, pretože to extrémne veľa emócií. Medzičasom som stihla vyhrať majstrovstvá sveta v juniorskej kategórii a druhé miesto v ženách. A je to pre mňa niečo neskutočné, pretože pár mesiacov dozadu som ešte nevedela, či sa akože pripravím, či budem to zdobrať, či si chcem proste kaziť celkom dobré úspechy, nakoľko som bola vždy druhá na svete, trikrát po sebe, ale stále ma tam hľadala nejaká myšlienka, že to mám ešte skúsiť a skúsiť to prvenstvo proste zobrať. Ja sa chcem poďakovať všetkým mojim blízkym, strašne si vážim, že ste ma v tom podporili, pretože bez vás by som to proste nedala. A vám by som chcela odovzdať takú myšlienku, že vlastne nenechajte ten strach zvíťaziť, pretože aj keď to možno nemusí dopadnúť tak ako u mňa, že sa mi to podarilo, tak si nebudete vyčítať, že ste to neskúsili. Takže to je moja message. Ešte by som vám povedala, čo ma úplne zlomilo na tej súťaže. Ja som sa s tým hrala, s tou myšlienkou a tak ďalej, ale úplne zlomový moment bol pre mňa, keď mi donesol kamoš na národky. Tento slovník, dostala som ho od Šimona, ďakujem. So slovami, že sa nemám opovažiť tam neísť do tej Korei, lebo ja som sa proste bala a toto bolo pre mňa také, že wake up, you can do this. Takže ďakujem ešte raz moc všetkým svojim blízkym a aj za vašu podporu, pretože ja keď to zdieľam, vy ma proste vyhecujete k tomu, ja si predstavím, že by som na tú súťaž reálne nešla, už keď som to dala verejne. Takže ďakujem veľmi pekne a my pokračujeme. Takže moja súťažná sezóna už skončila, toto Oňu. Ide mať premiéru na jar. Ako sa cítiš? Cítim sa skvelo, som zvedavá, ako to vypáli. Už ma tu masíruje s tými plavkami 3 týždne. Už sa nevie dočkať, takže ideme k salut a ideme to nejako poriešiť. Veľmi sa teším. Budeš najlepšia. Ja? Tak to dúfam. Sme na mieste. Ale to pánky. Ale Oňu. Ideme skúšať plavice. Vrch, nech sedí. Ja už sa mi znovu na stage, halo. Keď toto tu vidím.